Niektorí ľudia nechcú byť neustále v blízkosti svojich partnerov, pretože ich potrebujú. Je to preto, že časť z nich je stále tým malým dieťaťom, ktoré sa kedysi cítilo neviditeľné, nepočuté alebo zabudnuté za každým dievčaťom, ktoré sa obáva, keď sa jeho partner odtiahne. Je to malé dievča, ktorého otec si ju nevybral. To, ktoré vyrastalo v čakaní na pozornosť, ktorá nikdy neprišla kvôli náklonnosti, ktorá sa cítila ako privilégium namiesto niečoho prirodzeného. Takže teraz, keď niekoho miluje, drží sa pevne, nie bez kontroly, ale zo strachu. Strachu, že láska bude opäť dočasná. To, čo vyzerá ako prilnavosť, je v skutočnosti jej nervový systém, ktorý sa ju snaží ochrániť pred opätovným prežívaním bolesti z toho, že je opustená. Nie je dramatická, len sa bojí stratiť niečo, čo sa konečne cíti bezpečne. Ale uzdravenie prichádza, keď si uvedomí, že už nie je tým malým dievčaťom, ktoré čaká, kým si ju niekto vyberie. Teraz si môže vybrať sama. Skutočná láska ju nebude nútiť prosiť, aby zostala. Skutočná láska ju stretne v polovici. Pomôže jej prekonať strach a nikdy jej nedá pocit, že musí bojovať, aby bola dostatočná.